Takže zdravím ľudia pri ďalšom videu s Patrikom. Čau. A v dnešnom videu to bude Hadaj Challenge. Takže idem na to. Potrebujeme šatku. Kde máme šatku? Neboj sa. Čo? Neboj sa. Tu máme šatku. Takže ideme si to zaviazať vole. Takto si to zrobíme. Šup. Takto si to drž. Oni nič nevidí, takže ideme na to. Dúfam, že to Patrik vie. Čo viem? A. Čo A? A. Veď. Čo to je? Čo to je? Fuj, olej, ty. Áno. Je to olej. Ale nebol to taký olej, ale bol to olej s solou. Cítil si tam soľ? Jak? Cítil si tam soľ? Áno. Tak ideme na ďalšiu príchu. Nejaké to sírové. Čuchni. Počkaj. No. Veď. Yes. Čo to je? Je tam trošku cibuly, Áno. síra Áno. a cestovina. Áno. Čo to je? Halušky, nie? Áno. Je to sírové halušky. Ježiš, no. Takže ideme Oči bolia. idem na ďalšiu príchuť. Idem na ďalšiu príchuť. Ja som bol na huby a som našiel Pozrite. Je tam. taký Je to vidno? šťastný deň. Tu je to vidno? Čo? Pozrite. Je to vidno? Je tam aj taká. Viete čo? Otvor. Ježiš, Čo to je? neviem. Nevieš? Nie? Je to sladké. Áno, no. A čo to môže byť? Citróna. Nie. Trošku niečo iné. Je to pomaranč vole. Takto som... Pomaranč a voda. Nie. Pomarančom takto... Neviem, ako sa to povie slovensky, takže... No som to len trošku, lebo neviem, nechcem mu dať veľa. Chutnaj. Celé. Ešte tam to nie je, len tu jedna bodka. Čo to je? Papor. Nie. Ty chuť nevieš. Je to prašok, z čoho pereš. Čo? Prašok, čo pereš. I čo mi dal? A dal som ti len 3 takéto bodky. A skaďa si vezmu. Ukaž mi to. Neukážem ti nič. Idem na ďalšie kolo a už to bude posledné, takže zavri si zase oči. No, máme tu toto. Toto ideme mu dať. Čo on mi dá? Povedzte mi. Chutnaj. Ešte. Čo to je? Ľahká vec, čiu. Čo je to? Čiu. Ja, no, ono to uhadol. Ale počkaj, čo je to čiu? Čo? Čo je to čiu? A čo si dáš na chvíľu? To čo je? Oči ma bolí. Tam, keď už bolia oči, takže... Môžeme ukončiť toto video, tak zatiaľ majte sa, dajte odber a like, aby ti neuniklo žiadne... Na minulé ja budem už robiť také. Keď nájdeme toto video 20 alebo 10 lajkov, tak on nám nebude robiť tento. Že... Čau. Čaute sa a majte sa.